Cvičiť alebo necvičiť na dovolenke? Za mňa rozhodne cvičiť. Prečo prestávať cvičiť na dovolenke, keď tu máte najlepšie podmienky na regeneráciu? Ak vám niekto hovorí, aby ste necvičili a porušili disciplínu, však oddychnite si, tak je podľa mňa dobrý pako. Začnete sa prejedať, začnete piť a vaše telo dostane zábrať. Nakoniec budete ešte viac unavení, ako keď ste išli na dovolenku. Za mňa určite disciplína je základ. Veď ja vám nehovorím, že musíte hodinu denne behať 10 km alebo hodinu a pol stráviť vo fitku. Kľudne si dajte nejaký intervalový tréning, nejaké hitko, alebo choďte si zaplávať. Kľudne sa rolujte, strečujte. Jaký problém? Hlavne sa hýbte. A nakoniec taká otázka, ako dlho sa budete vrácať svojej disciplíne, ktorú ste porušili? Ak sa vôbec vrátite. Takže za mňa 100% disciplína a určite cvičiť. Môžete sa prejedať, ale keď máte väčší výdaj ako príjem, tak nie je problém. A vy máte aký na to názor? Cvičiť alebo necvičiť?